Dnes z môjho pohľadu prvé, čo chcem povedať, že som na to mužstvo veľmi hrdý. V podstate v prvom polčase nám absolútne vychádzal herný plán. Vedeli sme, že domáci budú chcieť byť aktívni v prvom polčase, keďže mali náročnú sériu zápasov. Vedome sme ich chceli dostať do vyššieho postavenia a práve využiť tie silné stránky toho tímu. Myslím, že absolútne zložene sme šli do vedenia. To, akým spôsobom tí chalani hrali na lopte v obrannej zóne, akým spôsobom sme riešili prechodovú fázu, aký sme boli presní pod líniou. V podstate ten výsledok bol v prvom polčase zaslúžený. V druhom polčase sme sa trošku dostali možno do hlbšieho postavenia, ale musím pochváliť tomu, akým spôsobom dnes mentálne bolo pripravené, ako chcelo dnes vyhrať v Trnave. Bránili sme famózne a využili sme v podstate to, čo nám super ponúkol. Čiže zaslúžená výhra z môjho pohľadu a blahoželám v prvom rade chalanom do kabíny, lebo to, akým spôsobom za tým výsledkom nezišli, je aj pre mňa inšpiratívne. Ďakujem. A tréner Trnava prichádza nejakým prerodom, je tu nový tréner. To, čo momentálne produkuje Trnava, vyzerá teda, že v Podbrezovej by malo vyhovovať, alebo to vyplývalo z úplne nejakého štandardného nastavenia, ktoré ste dávali na zápas? To si nemyslím. Samozrejme, výrazne zmenili štruktúru hry pod novým trénerom, ale videli ste v podstate aj v tých zápasoch teraz proti Žiline a Slovanu, že vedia veľmi plynulo prejsť aj do iného herného systému, kde využívajú trošku potom iné princípy. Čiže my sme v podstate boli pripravení na obe tie alternatívy, ale myslím, že to nemalo nejaký nezásadný vplyv na ten výsledok. Samozrejme, vplyvom toho zastavenia vám určite priestory ten super otvárať, keď sme sa snažili ako vedome využiť. Myslím, že viackrát sa nám to podarilo. Ale dnes to bolo, hovorím o takej skôr vášni z toho týmu, že dnes sme chceli v Podbrezovej uspieť, teda v Trnave uspieť, pardon. A to si na tom cením ako ja naviac, že to mužstvo sa neuspokojilo po tých úvodných výsledkoch a samozrejme, pokiaľ vám to lepí a pokiaľ vám to ide, tak je to super, ale musíte si udržať pokoru a správne nastavenie a opäť byť lepší, ďalšie kolo byť lepší a ja verím tomu, že sa nám to bude dariť. V hraných zápasoch máte plný počet bodov, skoro 14-0, to už nie je náhoda. Čo sa v zime vám podarilo, alebo v klube, alebo vám osobne možno, také, že to mužstvo tak vyrastlo vlastne v jarnej časti? Jediné slovo je kľúč, efektivita. My sme aj v domácom zápase so Spartakom Trnava, ktorý sme prehrali 1-3, za stavu 1-1 mali možno 3-4 vyložené šance. Nedali sme ich, super nás z kontry potrestal ako nieraz. V podstate v tej jarnej časti je rozdiel to, že tie šance, ktoré si vypracovávame, lebo my sme spoločne s Dunajskou mali v rámci jesene najvyššie XG, pomerne v top 3, najviac strel na bránu, prihrávok do finálnej tretiny a proste mali sme tam tie veci, ktoré tam potrebujeme mať, len jednoducho sme nemali efektivitu. Dnes som rád a myslím si, že sme tvrdo na tom pracovali v tom prípravnom období, aby sme tú efektivitu zlepšili. Samozrejme pomohli nám príchody a pomohla nám taká pohoda, hlavne tých hráčov v útočnej fáze a hovorím, momentálne to zaslúha tých hráčov. Čo môžete povedať Schillerovi, ktorý má teda úžasnú formu? Bola by to téma na možno aj hodinový rozhovor, Radek Schiller. My sme ho veľmi dlho chceli do klubu. Tam dve transferové okná sa nám to nepodarilo, potom sa nám to podarilo, za čo som rád, lebo v končnom dôsledku až teraz sa to ukazuje ako dobrý ťah, ale ja som ten potenciál v podstate spoločne s ľuďmi, ktorí o tom rozhodujú z klubu, videl a Schiller len potreboval kúsoček času. Ja vedel som, že mu ten herný systém a ten spôsob, ktorým chcem, aby ten tým hral, bude vyhovovať, že v tej finálnej tretine je veľmi nebezpečný, dokáže si nájsť tie priestory, ktoré my chceme atakovať a do ktorých my chceme hrať a zároveň má ten skills, že dokáže tie šance premieňať. Samozrejme, boli tam veci, kvôli ktorým úplne to XG
nejakým spôsobom nevyrovnával, ktoré sme si zápasov vytvorili, hlavne ako keby teda jeho osobné. Mal ho, myslím, že na jeseň nejakých 12 a výrazne to underperformoval, kedy mal 6 gólov. Veľmi veľa debat sme na tú tému spolu mali, veľmi veľa sme na tom pracovali v tréningovom procese a sám vidí, že momentálne to funguje a že tie veci, o ktorých sa bavíme, proste sú funkčné, že to nie je len niečo motivačné alebo niečo, čo by toho hráča malo nejakým spôsobom povzbudiť, ale proste sú to jasné vecné rady, ktoré proste pokiaľ plníte, tak ste úspešní a ja sa z neho teším. Verím tomu, že tak to bude pokračovať ďalej.